V auguste tohto roku sme v našom spravodajstve priniesli informáciu zo strojovej stanice v Dubnici nad Váhom o zlepšovaní modelu nášho terénneho nákladného auta Tatra 111. Dnes vám ukážeme výsledok. Zlepšenie spočíva vo vykladaní materiálu. Podľa starého spôsobu museli byť pri vykladaní dvaja pracovníci, ktorí uvoľňovali bočnice alebo zadné čelo. Podstata zlepšovacieho návrhu je v novom spôsobe vyklápania. Prvý prototyp sa pri skúškach veľmi dobre osvedčil. Podľa nového spôsobu nie sú potrební žiadni pomocní pracovníci, lebo bočnice sa naklonením skrine zdvihnú samé. Teda ušetria sa pracovné sily, získa sa na čase, vykladanie materiálu sa zníži z 3 minút na 1 minútu. Autormi zlepšovacieho návrhu sú konštruktéri Antonín Panáček a Augustín Vaský. Zavedením tohto zlepšovacieho návrhu stúpne produktivita práce v stavoindustrii približne o 6%. Strojová stanica v Dubnici dáva zlepšovací návrh k dispozícii hydrostavu a váhostavu. Súčasne sa dáva tento zlepšovací návrh aj pre továrenskú výrobu.